Dneska idem robiť video o tejto hre, ktorá sa volá H-Tower. A tuto je ukážka, že ako to vyzerá a tá ide a to spadnem, ale teda čo budem hovoriť až potom, to sú priečky, kto vyhrá najlepší. Tuto, keď napríklad tedy padneš asi dosť starý, tak si môžeš resetnúť ten avatar. A tuto už rovno idem na to. Ináč v tomto videu bude mať aj pomocníka AI, takže sa im môžeš poďakovať. Trochu starší, alebo ako keby batola. Toto idem cez, to bolo podobné ako Squid Game, tie skola, ale teraz to tak nie je. Toto je tu vyznačené, tuto sa mi ukázalo niečo za Robuxy. Som Robuxy, že CHCEM Robuxy. Robuxy. Ja chcem Robuxy. AI Robuxy zatiaľ nie. Vydržím. Nejako to vydržím. Nejako to vydržím. To dúfam AI, lebo tak nebude to najlepšie. To má nejaký parkour, že musím prejsť cez to. Tuto si môžem dať, že troll, že ako môžem trollnúť ľudí, ale to nejde skúšať. To by bolo príliš veľké banovanie a také. Tak trolly radšej nejde skúšať, veď to máte vľavo, v strede, tak tam máte ten troll. Tak som sa radšej dostal naspäť. Teraz toto tu musím vyparkúrovať. Ide nejako pomaly, lebo mám teraz H000 a teraz musím, toto je nejaké levitujúce, tuto musím prejsť, teraz som na voľnej ploche, teraz sa môžem pohybovať koľko nechcem, ako vidím, tak tu je nejaké plus, tuto mám ešte plus 10 alebo hodkockov, radšej nie plus 10, lebo to by mohlo byť fakt blbé, aj keď by to bolo krásne, by to bolo 0 plus, lebo 3x0 napríklad sa rovná 0. Tak teraz som na tej znova voľnej ploche, tu je nejaké 6-7. Is out. Seu is out. 6-7. 6-7. Áno, 6-7. Tuto má ďalšie, že 10 plus alebo niečo minus. Toto je aký mladík som. OK, to mám nejaký parkour. Happy birthday. Dobre, toto si ráme minus 5, lebo to by bolo lepšie. Aj tak som stále v tej istej podobe, len o niečo mladší. Teraz idem znova hore. Tuto máš že krát 2, alebo minus 15. Takže ja si dám radšej krát 2. To... ja som jaký namakaný, to je normálne sa valí. Dobre, ukáž, aký som rýchly. Aha, ako vyzerám, to som nejaký rýchly. To je, vyzerám fakt blbo, ale nevadí. Vyzeráš blbo. Veď som aj povedal, že vyzerám blbo. Takže tak, ale to som si dal niečo, že ťukol som si že som si mohol zmeniť avatar, ale ukáž, sa to načítava. To je fakt ešte divnejšie, oveľa, to je nejaká ženská, fakt divná, to vyzerá s tými vlasmi mojimi fakt divne. Pozeráš, ako to vyzerá, to je extrém zďaleka. Takže vidíš sa, ako som nikdy také nič nevidel vôbec, to je také divné, to je, veď sa pozeráte na to je čo? Na to je nejaké veľmi divná postavička, nejako mi to znova ukázalo ten Robux, že kupovať nechcem. Toto máš minus 8 alebo plus 10, takže radšej dám minus 8, aby som nebol takýto, to je predsa hrozné. Ale stále sa mi to nejako nezmenilo. Divné. Máš teda pravdu, vyzerá mi reálne divné AI, ale ja si to skúsim zmeniť, to predtým bolo lepšie, to je proste lepšie. Počkať, sa to načítava. Dobre, som sa tam nejaký chalát. Ale jaký rýchly som to, čo je? To nejaké jumpy dávam. Ukáž, takto, idem. Toto je nejaké parkour znova. Tuto máme tie lietavce. Tuto máme nejaké šipky. A je to celé preskočím, to je úplne jedno. Som rýchly teraz. 30 bo krát 2. Radšej si vyberiem 30. To čo je? To je ako divne vyzerám. Znova sa mi to obravilo niekdy čas za Robuxy. Tuto mám znova to lietavce. Tu má nejaké kryštály. Nie, to sú darčeky. Dobre, to ja si k tomu happy birthday. Dobre, preskočím to krát 2 hodkockov. Ja dám hodkockov.
I to no, znova vyzerám presne ako predtým, že som rýchlejší. To musí byť vždycky na 30 rokov, podľa mňa. Dobre, toto dám. Teraz idem na toto. Tu mám šípky znova. To ako predtým. Tuto mám nejaký laser. Ale oproti iným hrám, keby si na to vstúpil v iných hrách, tak by sa tak by ťa to hneď zabilo, ale potom by si išiel na iný level a toto iba trocha uberá. Teraz mám 20 alebo 30, alebo jak sa nemýlim, tak to bolo 30. Tuto mám nejaké golfové loptičky. To preskočím. A toto je už nejaké divnejšie, také žlté. Toto už nevyzerá ako golfové loptičky. Tuto má nejaký parkour. Preskočím, tak. Dobre, som už vyššie. Teraz je na tieto šípky. Dobre. Nejaké ťažké. Napíšte ľudia do komentu, či to je ťažké alebo ľahké. Ja si myslím, že to je docela ľahké oproti tebe. Dobre, toto je znova to lietovce. Toto bolo to, keby som išiel tam dozadu, to by som kompletne padol. To sú znova tie golfové loptičky. Teraz idem hore. Tu mám krát 2 alebo minus 20. Ja si dám minus 20. Znova vyzerám len tak, že som rýchlejšia tak. Dobre, tu máš znova hento Roblox, mi tam ponúkli za Robuxy. Tie super schopnosti, alebo tak povedané. Idem hore. Tuto máš znova to lietajúce. A tuto mám ďalší parkour cez tie lasery. Ma to zabíja. Toto mám znova tie šípky. A toto je nejako... Prečo som padol hneď pri prvom? Skúsim znova. Čo? Prečo som padol znova? Dobre, teraz takto. To nejde sa nesťažovať. Som v tom vôbec není dobrý. Dobre, teraz takto. Nie! Dobre, musím ísť ešte od znova. Toto bude trvať ľudia, takže to radšej nejako presuniem. Tak, mám to! Je super. Dobre, idem takto, skočím. Super, som tu. Dobre, teraz tu mám znova tie... Dobre, idem. Ale prečo som padol? Dobre, toto je to, ako to vyzerá, keď padnem. Dobre, teraz som znova. Tak toto vyzerá, ako keby si bol starší. To tam vidíte ten rok. A teraz ešte oveľa starší. Takže idem znova. Som niekde tuto a toto je úroveň, že minus 15. Takže znova som mladý. Teraz som na nejakej inej úrovni. Dobre, idem znova tadiaľto. Dobre, som už tu. Dobre, znova som na tomto, takže tuto mám nejaké jumpy. Dobre, krát 2 alebo minus 20 znova. To sú tie... OK. Dobre, tuto máme tie golfové loptičky, neviem čo to je. Dobre, idem tuto som ešte nebol, takže asi som správne. Takže idem sem, tuto mám, znova idem hore. A tuto je niečo divné, takže tu musím podľa mňa skákať, dobre skáčem. To neviem, čo znamená tie tyče, to žlté, modré a červené. Dobre, toto sú už nejaké farebné tie lietavce vecičky. Tie už nejaké farebné, teraz musím ísť dole. Tuto mám znova tie lasery, alebo ako to povedať. Idem, a trocha som z toho pokašľal. Dobre, tuto som už niekde, tuto som na nejakých štvorčekoch. Tuto má znova farebné, ale teraz lopty. Dobre, teraz idem hore. A tu mám čo? Tuto ešte znova hore. Dobre, tuto mám nejakú... asi to, čo som mal predtým, len trocha to inak je, že keby si náhodou z toho padol, tak ťa to nezachytí a pôjdeš znova dole, takže level minus. Vidíte na ľavom dolnom rohu, že som už raz vyhral túto hru, takže vám to ukazujem zo skúseností. Teraz idem hore a tuto som už na konci, yes. Dobre, som tu na konci a teraz sa idem znova. Ukážem, to má nejaké speed mod.
No, to mám docela, to sa nedá, to je za Robuxy, to je na čo. Dobre, tuto mám nejaký 200 krát speed mod, ale ja si dám 5, nie, 1 krát speed mod. Toto som si unlockol, to je tá zrýchlovacia pružina. Teraz nedám si napríklad 10 krát speed. Alebo neviem, nie asi. Dobre, tak ja skúsim, alebo si dám. Ja si dám 25, alebo dobre, dám si 10. Teraz ide naspäť preč a ukáž. Som znova tu, ale mám tu stále tú červenú vec, tú pružinu. Tuto máš znova to, čo ti resetne vek. Tuto idem hore a dúfam, že sa mi to teraz nemine. Dobre, toto mám minus, takže ja keď som prešiel, tak som doma tak... Prečo sa mi to dal preč? OK, takže ja skúsim padnúť stadiaľto a takto to vyzerá, že keď si na konci, ale stále som není na tej priečke najlepších, takže to je docela blbé. Ale to je top time player. A toto je ďalšie viny a nie, to by sa nemal umiestňať na jedno, lebo možno ja som si myslel, že to je podľa toho, že kto to teraz dal ako v rôznych hrách. Takže ďakujem, že si pozeral toto video a daj odber. Čus.